Bez múky, bez cukru, bez výčitiek, ale s plnou chuťou jesene. Poďte sa so mnou pozrieť, ako si upiec tento zdravý jablčník, ktorý vás nikdy neomrzí. Najskôr si spolu pripravíme všetky suroviny. 3 krásne jablká, ousené vločky, škoricu, med, javorový sirup, prášok do pečiva, vanilkové kvapky, ousené mlieko, kokosový olej, 2 vajíčka, štipku soli, orechy, tvaroh a bielka na sneh. Jablká ošúpeme, nakráme na malé kocky, premiešame so škoricou a vanilkovými kvapkami, prípadne dochutíme medom. Potom ich podusíme asi 10 minút, kým zmeknú. Medzitým si v mixéri rozmixujeme ousené vločky. Tie nám nahradia múku. Do vločiek pridáme prášok do pečiva, soľ, vajíčka, kokosový olej, trochu ouseného mlieka a pár kvapiek sladidla. Vypracujeme cesto, ktoré rozdelíme na 2 časti. Na spodnú vrstvu cesta rozložíme dusené jablká a prikryjeme zvyškom cesta. S bielkou si vyšľaháme sneh, jemne ho zmiešame s tvarohom a podľa chuti dosladíme. Natrieme ho na upečený koláč, posypeme škoricou a orechmi a ešte na chvíľku zapečieme do zlatista. A je to zdravý jesenný jablčník, po ktorom neustanú žiadne výčitky, ale len úsmev. Dobrú chuť!